hovoríme to B, to je tá funkčná trieda, miestna zberná, ktorú ste uvedli, to je ten dopravný význam tej komunikácie v komunikačnej sieti mesta. Kde je preferovaná tá dopravná funkcia menej obslužná. Áno, pána inžiniera Doboša, by ste to teda ukazovali, som ja teda videla dokumentáciu, kde bolo vyslovene napísané, že tá kategória je 8/40, alebo 8,5, opravdu ma sa mýlim. To súvisí trošičku aj s postupom, to, čo sme tu na sále toho dotkli, s určitou postupnou dostavbou. Teraz je tam tento chodník v tej prvej etape, aj to bola tá otázka pána architekta, bude slúžiť aj pre prepojenie tej pešej dopravy, preto je tam chodník. Pokiaľ sa postaví lávka pre peších cyklistov ako samostatné zariadenie, prepojenie, tak potom ten na úkor toho chodníka a predpokladané dostavbou tej zóny sa rozšíri tento most viac pre dopravu. V tej prvej teraz etape to treba chápať tak, že zatiaľ to južné mesto neexistuje v takejto podobe tej cieľovej. Tak je zbytočné tam aj rozširovať tieto zariadenia. Takže v tej šírke, ktorá je, bude postačovať v tom okamžitom štádiu a potom sa bude rozširovať. Ďakujem, nech sa páči ďalšia otázka. A rozširovať sa teda bude ktorým smerom, lebo ako je nakreslený teda ten most, vidíme, že pokračuje presne do Dolopotockého ulice a chodník, o ktorom vy hovoríte, že na jeho úkor by sa... Prosím vás, ja by som chcel upresniť, tak ako nám pán inžinier Doboš dneska prezentoval, ako správne hovoríte, most je široký 8 metrov, ak som si dobre zapamätal, končí na jestvujúcej 8-metrovej ceste, ďalšie projekty neexistujú, možno je to výhľad pre 12-20 rokov, že sa tam bude niečo diať. Dneska sa o ničom nerozprávame, takže Belopotocku by som teraz vynechal. Nech sa páči. Nech sa páči, máte ďalšiu otázku? Áno. Ešte máte otázku, pani inžinierka? Dobre, ďakujem. Podajte prosím vás mikrofón pred seba. Myslím, že kapčia. Nech sa páči. Volám sa Kapčiak a bývam na námestí na Vyslej ulici. Predtým, než položím otázku pánovi inžinierovi Kadričovi a jeden návrh, pán primátor, pre vás, by som chcel reagovať na túto publikáciu. Hovorí sa, že je to prepich, že máme v Mikuláši toľko mostov, alebo že chceme toľko mostov ako stavať. Tak ja, ak starší si pamätám, že tam, kde bola predtým lávka, tým ako občania z Hlbokého nerozoberali, predtým bol ako existoval ešte drevený most, ktorý ako pôvoden v 58. roku zobrala, no, takže nie je to žiaden prepich, keď si staváme ako stanicu novú a k tomu vybudujeme aj prístup na stanicu novým mostom, pretože ten starý most z Roditovej, Orlický most, ja myslím, to je v takom stave, že nevyhovuje zvýšené ako dopravy ako k tej stanici. Návrh, pán primátor, mám na vás taký, denne chodím okolo Orlickej zbierky, ako je ten okruh. Čudujem sa, že na tomto okruhu nedošlo ešte k nejakej ako havárii alebo nejakému úrazu, pretože keď sa z okruhu vychádza smerom na Hrdíkovú, tak ten vodič, čo vychádza z toho okruhu, tak vidí prechod pred sebou asi 25 metrov, viacej určite nie. No. Sú vodiči v úvodzovkách, ktorí keď schádza z okruhu, nevyhodí ako smerovku, čiže ten človek na tom prechode nevie, odpočuje z prechodu alebo pokračuje po okruhu. Asi 10 dní je tomu ako nazad, čo šiel taký jeden vodič, šiel tam minimálne ako 70 km rýchlosťou. Našťastie na tom prechode nebol nikto, tak ho nezrali, určite nemal šancu normálne ubrzdiť aby za niekoho človeka. A preto je ten môj návrh. Či by ste normálne ako s dopravnou políciou nemohli prísť do styku, aby občania ako vyslali tam hliadku a skontrolovali, ako sa chovajú ako vodiči normálne na tomto okruhu. A z toho normálne súhlasím, že aj kvôli bezpečnosti, keď sa má zvýšiť ako tá doprava
bude ako dobrá, keď sa spraví, ako dobrá vec, keď sa spraví ten nový most a odľahčí sa z tej ulici ako Rolíkovej. A na otázku, Ďakujem za návrh, označil som si, budeme riešiť. otázku na inžiniera Gábriša. Neviem, či toto je smerodatné, táto publikácia, nechcem hovoriť vládu ako moja predrečnička, ale hovorím o publikácii. Tu sa je nakreslené, že obslužná cesta od mosta pred Zavárnou Porubou má ísť južným smerom ku železničnej ako Novej Práde. Pripadá mi to také nie ako logické, no, že má prechádzať tá obslužná cesta po diaľnicu, železnicu a hore ako normálne ako na vrch a obchádzať. Podľa mňa by bolo lepšie, keby táto obslužná cesta viedla dole severnou stranou od diaľnice a železnice. Mám k tomu ako dôvody, ktoré by som mohol ako povedať, ale nechcem prečovať viacej. Ďakujem. Ďakujem, pán Kapčák. Tú otázku by bolo treba ale smerovať autorom tejto publikácie, ako ste to nazvali, čo sme si našli v schránkach. Ale čo sa týka tej komunikácie, o ktorej ste hovorili, viete, tam je tiež dané rozhodnutie, je to komunikácia, ktorá teraz po Demenovej vlastne nahrádza tú komunikáciu, čo je po ceste do Ivanova, po tej južnej strane diaľnice, potom ide ešte kúsok ďalej ponad železnicu, ponad diaľnicu, prechádza do priemyselnej zóny a ide k mostu do okoličného, tá by mala slúžiť hlavne na obsluhu tej priemyselnej zóny, aby kamióny museli prechádzať cez cestu a ďalšie. Takže to dneska nevyriešime, to je dané. To je, od okoličného, od mostu do okoličného pôjde po Priváhu a tam, kde sa váh najviac približuje ku diaľnici, tam pôjde ponad diaľnicu, ponad Štreku a príde na južnú stranu Štreky a popri nej pôjde až ku ceste do Demenovej. Tak to bude. Ak to bude teda, ako bolo povedané, ešte neviem, či to bude. Čiže takto je to naplánované. S tým sa už nedá nič robiť, to je už súčasťou investícií. Áno, južnou stranou. Tu vám chcem ukázať materiály, to je nie vaše maslo na hlave, pán primátor. To je maslo na hlave niekoho druhého. Od 92. roku žiadam mesto o majetkoprávne vysporiadanie, áno. Dostal som pár ako listov ako z mesta. Doteraz nie je ako vysporiadané moje pozemky, áno, na priemyselnej ako družstevnej ceste, áno. Keď som to ako žiadal od 92. roku, áno. Ďalšie veci, ktoré normálne ako som od mesta žiadal, pod ako VPS-kou za pozemok, vyrovnal podľa mňa ako štát, áno, v rámci reštitúcií. Čiže táto cesta vyšla cez moje minimálne 3 pozemky a som prvý, ktorý bude proti výstavbe z južnej strany tejto cesty, ako vlastník pozemku. Ak by pán primátor dovolil, vážené publikum, ja by som vás poprosil, aby ste využili, kým sme tu my z Bratislavy ohľadne železníc, pretože sa tu bavíme o nejakých novinách, neviem ani čo tam sa píše, bavíme sa o vašich pozemkoch, ani neviem, čo sa týka ohľadne železnice, prosím vás. Bolo by dobré, keby ste si tieto veci vyriešili bez nás, keď tu nebudeme využiť tú možnosť, aspoň tak sme boli pozvaní sem, že sa budeme baviť a priori o železnici, pretože toto naozaj pokladám za stratu času, aby som tu sedel, aby sa tu bavíte o takýchto veciach. Ďakujem, takže máme mikrofón. Pane, nech sa páči, ktorý sa predstaví. Ja som sa konkrétne chcel opýtať železníc. Bývam na nábreží, je to úsek asi 3 km. Bude tam vybudovaná protihluková stena?
Prosím vás, protihlukové steny budú vybudované všade tam, kde to hygienické normy predpisujú, to znamená, pokiaľ už teraz vieme, že tam hluk bude, pretože máme aj hlukovú štúdiu, protihluková stena bude. Nechcete odo mňa, aby som poznal každú ulicu v každom meste, kde realizujeme, a v prípade, že tam protihluková stena nebude, určite sa po výstavbe robí meranie trate a protihlukové steny sú. Môj osobný názor je, že som zásadne proti hlukovým stenám, pretože chodíte cestovať a cestujete medzi tunelmi. Doteraz som mal výhľad krásny na krajinu, mám protihlukové steny. Katastrofa. Stretávame sa s tým, že niekde postavím protihlukové stenu a občania sa búria. Že sme im postavili protihlukové stenu, čím sme ich znemožnili výhľady. Je to opäť citlivá vec, niečo podobné, ako tu riešime most. Neviem vám teraz z tejto chvíľky na to odpovedať. Jednoducho, každý projektová dokumentácia bola verejne prerokovaná, čiže má každý občan možnosť sa pozrieť. Neviem vám teraz naozaj, ospravedlňujem sa, nepoznám každú ulicu. Áno, ďakujem pekne za Ja, odpoveď, ale pani Šerová. dlhšie železničná stanica až po areál, za areál. No, ako je Ja vám to celé potom- nábrežie. Ja vám potom k tomu niečo poviem, pretože my sme asi pred 2 rokmi urobili jednu aktivitu a predtým, ako sa nám postavila hluková stena napríklad pri diaľnici súčasnej, predtým predchádza meranie, ale vám to potom poviem individuálne, na čo sme prišli. Necháme slovo, aby sme využili prítomnosť našich hostí. Ja to ešte doplním, sú aj protihlukové steny, ktoré sme postavili, takisto ako je, kde je diaľnica, a potom tí ľudia sa sťažujú, že ten hluk od diaľnice sa im odráža a že ten hluk sa ich zväčší. Čiže to je preto hovorím, ťažko viem takto zmysel odpovedať. Áno, pán Šerová. Ďakujem za slovo. Ja aj v súvislosti s tým, že teda máme tu zástupcov železnice, aby som chcel položiť otázku tu prítomnému pánovi poslancovi doktorovi Slavkovskému, ktorý no dobre, odpustím si to. Ktorý sa pasuje do urbanistu vzhľadom ku kritike najkrajšieho sídliska, dovolím si povedať, na Slovensku pod Breziny. Ale otázka znie, keďže v roku 2010 si sa dostal pán kolega poslanec do funkcie s tým, že bolo jasné, že je vydané územné rozhodnutie aj s mostom, že bolo jasné, že naši občania a tvoji priatelia chcú stavať a žiadajú o stavebné povolenie, určite asi s tým vedomím, že vedeli a poznali územný plán, že tam pôjde aj cesta, aj most, napriek tomu to stavali, tak asi si im museli niečo slúbiť, že to vybavíš. A ja sa pýtam, ako si rokoval za tie 4 roky tu so železnicami, napríklad o tom, aby ten most išiel do tej priemyselnej ulice. My sme hovorili o viacerých mostoch, keď sme usmerňovali výstavbu a projektanta, tu je pán Dobož, môže to potvrdiť. Nakoniec sa vybrali jeden z tých 3 možností, na ktoré sa určila priorita. Takže bola možnosť za 4 roky, teraz to myslím ako normálne, vecne, vybojovať to a viem, že sa aj bojovalo a že sa neúspelo. Ale otázka je položená takto. Nech sa páči. Máme mikrofón. Kde sú mikrofóny? Posunite ten mikrofón, prosím vás, aby mal pán poslanec Slavkovský odpovedať na otázku. Aj keď tá otázka nebola teda na tých, čo sedia za stolom, ja predpokladám, že mi to zástupcovia železníc potvrdia, že áno, od roku 2010 prebiehali rokovania niekoľkokrát so železnicami, kde či to bolo cestou Remingu alebo priamo na železniciach na investičnom úseku s pánom Mečerom alebo s pánom Veselkom, kde sme opakovane žiadali, aby most smerovaný na Belopotocskú ulicu nebol postavený tam, ale by bol postavený v preluke, ktorá je dnes stále medzi Bielimou a zvyškom Kožiarských závodov a ktorá by znamenala, že sa napojí obslužná komunikácia južne prebiehajúca poza Vách s priemyselným areálom mesta, s tým, že mesto bude robiť všetko preto, aby sa vybudovala obslužná komunikácia
južne od Hlbokého, to je zhruba nejakých 500 metrov rozdiel oproti tomu, čo je dneska nakreslené v projektoch. Keď máte nakreslený most na Belopotocskú ulicu, tak zhruba 500 metrov je rozdiel postaviť cestu smerom na Tesko. Koncom roka 2012 nám bolo povedané toľko, že vzhľadom na to, že je platné územné rozhodnutie, nie je možné územné rozhodnutie otvárať znova, pretože je vydané od Pavúcky až po Hopát. Hrozilo by znefunkčnenie celého projektu, tak sme o tejto variante prestali hovoriť a hľadali sme iné cesty. V roku 2013 niekoho napadla spásonosná myšlienka povedať, ale veď predsa existuje zmena stavby pred dokončením a skúsme presvedčiť železnice, aby nestavali most z Hlbokého na námestie, ale aby postavili cestu poza Hlboké smerom na Tesko, čo je náklad zhruba 350 000 eur, nie 4 milióny. A výsledkom bude to, že to územie, ktoré je dneska obslužne a dopravne potrebné vybaviť, čo je kamenné pole, kde sú predovšetkým obchody, kde si nemyslím, že tam vznikne nejaká veľká obytná zóna. Tam stále budú do budúcna len obchody. Z celého južného mesta tam budú predovšetkým obchody. Bývanie, záujem bude niekde inde. Ale to nie je vecou, že prosím vás. Áno, už som v roku 2013. V roku 2013 prebehli viaceré rokovania, výsledkom toho bolo, že dobre, ale železnice ako také nemajú peniaze na to, keďže už majú vydané územné rozhodnutie, aby bolo vydaná nejaká zmena územného rozhodnutia. Tak sme sa podujali my ako mesto. Spracovali sme projektovú dokumentáciu a v roku 2014 sme ten územné rozhodnutie na tých 500 metrov cesty južne od Hlbokého dostali. Dnes je mesto vlastníkom tohto územného rozhodnutia a bolo, a predpokladám, že je ochotné toto územné rozhodnutie železniciam poskytnúť. Preto v októbri 2014 zastupiteľstvo prijalo aj také uznesenie, v ktorom povedalo, že preferuje, teda že chce prednostne, aby bola riešená obchvatová komunikácia južne od Hlbokého namiesto mosta na Belopotockého ulici. Čo si myslím, že je pre železnice výhodnejšie z pohľadu ekonomického, priateľnosti celej stavby a tak ďalej. Toľko odpoveď na otázku. Ja mám, ja mám len dve krátke otázky na... Ale ja by som k tomu chcel predsa len povedať, pán poslanec, ešte alebo sa potom budete otázky neskôr. Dobre, takže bola odpoveď pánovi. K tomuto, čo ste teraz povedali, by som chcel doplniť, že 31.3.2011 mesto nežiadalo zámenu mosta na Belopotockého za most na Priemyselnej. Vtedy listom, ktorý ste podpísali, mesto Liptovský Mikuláš žiada železnice Slovenskej republiky o doplnenie mostného prepojenia v súvislosti a tak ďalej práve v tej priemyselnej ulici, o ktorej ste hovorili, a zabezpečenie projektovej dokumentácie pre vydanie územného rozhodnutia stavebného povolenia. To znamená, že mesto nikdy nežiadalo od roku 2014 do roku 2014 o vypustenie mosta na Belopotocké ulici. Nech sa páči otázka na železnice. Ja by som ešte ale doplnil jednu vec, pán Slavkovský teda povedal, že jednoducho prebehli nejaké rokovania so železnicou, áno, prebehli, samozrejme. A povedal jednu takú závažnú vec, že existuje zmena stavby pred dokončením, áno, existuje. Ale sú to neoprávnené náklady. A v tom prípade tie celé náklady nehradí Európska únia opäť, ale železnice zo svojho. A to je veľký rozdiel. Ďakujem. Ešte, pardon, nech sa páči otázka. Ešte, ďalšia, či nie? Ale nech sa páči. Potom bude pani Jana. Ja sa chcem opýtať pána inžiniera tvrdenia, že teda, či to uznesenie 93 z roku 2014 bolo nejakým spôsobom nejasné. Bolo x rokovaní predtým, so zápismi, kde sme konštatovali, o čom sme jednali a výsledok bolo toto naše uznesenie, tak ako sme to nasmerovali. Druhá vec je, ak teda 500 metrov nemôže zaradiť železnice, môže to zaradiť mesto, ale otázka je, či môžu železnice zaradiť úsek medzi mostom
smerom na Bolopotovského ulicu s celou výstavbou, rekonštrukciou tejto ulice a s novým napojením na križovatku na štátnej ceste 1/18. Takže postupne, tá otázka bola na uznesenie, neviem, či chcete... To uznesenie, v čom bolo nejasné, ale či ste ochotní zaplatiť teda Bolopotovského ulicu, lebo tak či tak mesto niečo bude musieť platiť. Uznesenie bolo nejasné a železnice sa obratili na mesto s výkladom tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalšia otázka bola tá, že či prípadne... Nech sa páči, máte ešte ďalšiu otázku? Nie? Dobre, nech sa páči, tu vzadu. Podajte mikrofón, prosím vás. Prosím. Ja sa volám Parajková, bývam na nábreží a nie som rodáčka, takže asi ma všetci nepoznajú, niektorí. Ja by som sa chcela opýtať, na začiatku tej prezentácie ste nám hovorili tu 3 možnosti. Tá jedna z tých bola tá estakáda plná mikroskúma. Tieto nekonečné problémy ľudské, ktoré sú spojené s týmto všetkým. Chcem sa opýtať z takej zvedavosti svojej obyčajnej ľudskej, koľko by to bolo stálo, alebo prečo sa o tom vôbec neuvažuje a všetko toto by bolo vlastne mimo. Ďakujem. Otázka padla. Odpoveď, áno, môžem? Štúdia realizovateľnosti má nejakých 36 variant, prosím vás. Z tých 36 variant ide nejaké ekonomické, technické parametre, sú to komplikované náležitosti, kde vstupuje cena, technické parametre, obslužnosť, nejaká geografická krivka, dokonca aj vplyvy ako oteplovania zemskej povrchu. Je to moc komplikovaná záležitosť, priznám sa, že sa tomu nerozumiem a to práve má vyriešiť tá štúdia realizovateľnosti, kde z tých x variant postupne odpadávajú tie varianty, ktoré sú konzultované s firma Jaspers. Firma Jaspers je firma, ktorá robí pre Európsku komisiu taký rešerš. Firma Jaspers, keď niečo odsúhlasí, Európska komisia dá peniaze. My s nimi máme teraz v stredu rokovanie, kde sa už bude rokovať iba o 4 variantách, kde sú konkrétne výpočty s konkrétnymi týmito kritériami. Takže sa uvažoval, nie, tých variant sa uvažovalo, hovorím, 36 a možno aj viacej. No tak asi keď, prosím vás, ja som povedal, že tam sú ekonomické parametre, technické parametre, finančné, rôzne iné. To je spústa vecí. Robí sa tá štúdia rok. Takže asi by to z nejakých dôvodov neprešlo. Nie? Viete, projektovanie nie je o tom, že si sadne niekto projektanta, chytí a urobí čiar, odtiaľ potiaľ, že to urobím. To je spústa variant. Dokonca jedna z tých variant je, jak som aj tu spomínal, že keď sa neurobí nič. Čo to urobí s tou našou traťou, keď sa neurobí nič? Ušetríme peniaze, dobre, ale budeme investovať do údržby a tak ďalej. Takže to je komplikované. Ďakujem pekne, pani Osinio, nech sa páči. Neneváte sa, že som si ešte raz zobrala slovo, ale spýtam sa, kedy pripadá do úvahy začiatok výstavby týchto nových staníc? V prípade, že tá štúdia realizovateľnosti bude v septembri hotová, tak samozrejme pôjde na schválenie tomu Jaspersu, pôjde na schválenie do Bruselu a predpokladáme, že koncom roka by to mohlo byť schválené. V tom čase my už budeme robiť výber zhotoviteľa stavby a ja tu mám poznačené, že by sme mohli zahájiť stavbu vo februári 2017 a doba realizácie výstavy je 36 mesiacov a mohli by sme to ukončiť vo februári 2020. A tým pádom sa následne pýtam všetkých Mikulášanov. Uvedomujete si, prosím vás, ak nebude ten nový most spravený, jak všetci vrátane Pomprezín, Ondrašovej a mesta budeme chodiť na tú stanicu? Kade? Kade budeme chodiť? Dobre, otázka. Nech sa páči, podajte mikrofón pánovi Božákovi. Prosím, zachovajme tú dôstojnosť. Ešte pán prepáč, pán Božák, ešte... V prvom rade začnem z otázky na inžiniera Doboša. Sa chcem spýtať tiež jednou praxou, že v mestách bývajú 4 mosty zhruba na úseku 1,2 km. Nech sa páči. Doboša. Nie je to otázka na mňa ako projekta tohto projektu, ale si myslím, že sú mestá, kde sú ešte aj hustejšie mosty, ako 4 Ďakujem. Ďalšia otázka je tiež na inžiniera Doboša, aby som ho nenútil stále 2 razy.
Ja som zachytil ten projekt, ktorý ste hovorili o parkoviskách. Pôvodne, pokiaľ si pamätám, tak prímestská doprava mala mať parkoviská z mokrejšej strany. Je to pravda, že bude prímestská doprava riešená z mokrejšej strany od železničnej stanice, alebo bude ťahaná dovnútra medzi areál železnice a železničné koleso? Tam ako sú ukazovali na autobusová stanica, žiadne iné autobusové stanice nebolo. Čiže zmenilo sa to Nie, pôvodne to? Nie, nikdy inde autobusová stanica nebola. Nebola. Dobre, ja som ten Pýtal sa, povedať, že vie, spokojný. A ďalšie dve otázky na inžiniera Čordana. Ja sa chcem spýtať, ako to bude vlastne s pôvodným telesom železnice do budúcna? Je možné, že toto teleso dostane mesto a akým spôsobom ho dostane? Či to bude za nejakú finančnú radu alebo